Povesť o Kostnej doline. Ľudia, ktorí žili v blízkosti Kostnej doliny, verili, že tu kedysi žili draci. Že sa za pradávnych dôb preháňali po oblohe ako zbesilí a zo zubatých papúľ pľuli blesky na lesy, kopce i dediny. Veď po dôkazy nebolo treba ďaleko chodiť. Často niekto našiel v Kostnej doline kosť, hnát alebo sánku takej obľudnej veľkosti, že bolo hneď jasné, komu patrila. Dotyčný sa vždy vyľakal a s posvetnou úctou zašepkal: Aj hľa, kosti draka. A niekedy niekto iba veľký zub našiel a už sa bál. Kto vie, čo za príšera tento zub v papuli mala? Vyzerá z ťa turecký nôž. Ďakujme za to, že už dnes tieto potvory nežijú. Beru, každý si myslel, že Kostná dolina je pohrebisko drakov a že by to mohlo aj nešťastie človeku priniesť, keby pokoj tohto prastarého cintorína narúšal. No našli sa aj takí, čo osud pokúšali. Keď vyhrabali voľajakú časť kostry, odniesli si ju domov. Taký bol aj Miklóš, mladý gazda, čo sa bojazlivcom len posmieval. Tárani nám veríte, sú to len mŕtve kosti. Mŕtvych drakov báť sa treba, prežehnávali sa ľudia z dediny. Keď bola búrka a z oblohy na dolinu šľahali blesky, ľudia sa krčili pri sviečkach a šepkali: To draci ožívajú. Strach dedinčanov Miklóša vždy poburoval. Nemal rád tmárstvo a bludy. A tak sa raz vybral do Kostnej doliny, lebo ho posadla túžba niečo veľké objaviť. Keď vchádzal do rokliny, videl, že to nebude jednoduché. Množstvo hľadačov už krajinu obrátilo hore nohami. Tu kopa hliny, tam pováľané pne, celé brázdy rozoranej lúky. Všetci sa snažili objaviť ešte dáky strašidelný kus dávno mŕtvého draka. Nevedel, kde má začať hľadať, nuž zobral palicu a odvalil obrovský kameň. Nič však neobjavil. Potom zas vytrhol spráchnivený peň, kmásal burinu a prehraboval sa v koreňoch. Nič. Celý deň sa tmolil po lúkach, pátral po nivách i brehoch, kopal, oral, váľal. Nakoniec videl, že už je to zbytočné. Začalo sa zmrákať. Miklóš sa rozhodol, že z toho nápadu už nič nebude a vybral sa nespokojný domov. Kráčal unavený dolu kopcom a povedal si, že si skráti cestu dolu pieskovým brehom, ktorý bol príkry a ťažko schodný. Voda a výchor nivu ničili, až sa sypali piesky i hlina a nikto sa po nej radšej neštveral ani hore, ani dolu. Ale to by nebol zvedavý Miklóš, keby sa nezačal šmýkať priamo po nej. Dopadnúť to inak nemohlo. Miklóšovi sa zakliesnila noha do koreňov vyschnutých stromov, prekoprcol sa a počal sa gúľať dolu brehom. Celý sa pritom dotrhal a zafúľal ako malé chlapčisko. Keď nakoniec dopadol dolu na úpätie pieskového kopca, vôkol neho i na hlavu zosypala sa mu kopa hliny, piesku i kameňov. Keď galiba utíchla, Miklóš otvoril oči. S otvorenými ústami pozeral na zázrak, ktorý ležal pred ním. Stmievalo sa a posledné oranžové lúče zapadajúceho slnka osvetľovali obrovskú dračiu lebku. Miklóš sa nevedel vynadívať na ňu. Ozrutné očné jamky naňho civeli a papuľa zuby cerila, ako by bol drak živý. Sledoval Miklóša prísnym pohľadom, ako by mu chcel niečo povedať. Schmatol Miklóš lebku, schoval ju do vreca a utekal domov. Doma lebku vyložil na stôl. Veľká hlava nehybne trónila v strede chalupy, iba záblesky sviece poskakovali po jej prastarom povrchu. Miklóš zvolal do chalupy ľudí, aby sa prišli pozrieť na ten neslýchaný nález. Keď ľudia vchádzali do kuchyne, hýkajúc od hrôzy: Drak! Drak! Prečo si ho nenechal na pokoji? Zalamovali rukami a padali v kriku na zem, no Miklóš im vysvetľoval: Vari nevidíte, že to je len nejaké mŕtve prazviera? Kedysi dávno tu žilo a my ho musíme preskúmať. Rúhaš sa! Vrieskali ľudia ako pominutí. Mnohokrát sa prežehnávali, bedákali a modliac sa odobrali do kostola. Tohoto večera prišla nečakaná búrka.
Nad dedinou sa prevaľovali ťažké čierne mraky, dúl výchor, udierali blesky. Ako by sa všetci čerti ženili. Vlastne, ako by sa vrátili draci. Nahnevaní, že niekto ukradol hlavu ich kráľa. Kvôli dračej hlave bol kostol plný ľudí. Všetci dookola odriekali modlitby, ale márne. Tu do kostolnej veže udrel strašný blesk. Ako by neviditeľný drak chvostom šľahol z oblohy, kostolná väža začala horieť. Trest! Trest! Drak sa chce pomstiť! Vrieskali ľudia. Zmyslov zbavení utekali rovno ku Miklóšovej chalupe. To ty si spôsobil! Nadávali Miklóšovi vystrašení dedinčania. Miklóš sa bránil. Je to náhoda, sú to len obyčajné kosti. Tu udreli ďalšie blesky. Chlapi, ženy i deti zvýskli od hrôzy. Za zvukov dudenia oblohy poháňaný strachom schytili Miklóša a začali ho mlátiť hlava nehlava. Darmo sa bránil, rozvášnený dáv ho odniesol dnu do chalupy. Tam ho dobitého a dotrhaného dedinčania priviazali k trámu. Spriahol si sa s peklom, sám v ňom zhoríš. Chalupu dedinčania zapálili a Miklóš zhorel v nej. S plameňou sa ešte dlho dívala dračia hlava a cerila zuby, ako by sa smiala. Ani dážď nedokázal zahasiť tú ľudskú zlobu a nevedomosť.